Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim. Som v kapitole Ľudia. Hola, me llamo Juan. Ahoj, volám sa Jan. Hola, Juan, soy Anna. Eres de España? Ahoj, Jan, som Anna. Si zo Španielska? Hola, me llamo Anna. Mucho gusto. Soy de Estados Unidos. Ahoj, volám sa Anna. Teší ma, som zo Spojených štátov. Takže Anna es de Estados Unidos. Anna je zo Spojených štátov. Hola Anna, eres de China? Ahoj Anna, si z Číny? No, yo soy de España. Nie, som zo Španielska. Ella es de China. Ona je z Číny. Ja som z Číny. Yo soy de China. Bruno es americano. Bruno je Američan. Él es americano. Je Američan. La niña es americana. Dievča je Američanka. Bruno je zo Španielska. Bruno es de España. Sara es americana. Sara es americana. Sara je Američanka. On je Američan. Él es americano. Ella es de Estados Unidos. Ona je zo Spojených štátov. Anna je Američanka. Anna es americana. No, chcel som to Ačko vymazať, ale som dotkol klavesnice, takže no a našťastie sa to zobralo ako preklep. John alebo Jan je zo Spojených štátov. John es de Estados Unidos. A posledné. Moje meno je Jan. Me llamo Juan. Moje meno je Jan. Jan. Me llamo Juan. Perfektne.